Hello, hello, tak zase po, po nejakom týždni nejaký replay na uurenie, ja som to včera už robil replay, o, ako som bol spomínal na streame, že mám tam jeden, akože hneď na komentovanie. a e, nemilo som bol prekvapený, že tá hra bola hraná deň pred updateom, takže už to nejde pustiť, samozrejme replay sa nedá proste prehrať v tejto verzii hry, e, bohužiaľ. A ja som to včera komentoval na stream, bol to s republikou cez 300 000. damage a, a včera som mal tiež dobrú hru, ale tak nebola až taká výnimočná, tie XP na konci ma dosť zamrzeli, takže som si povedal, že to ani nebudem dávať na YouTube späť, ne? Včera si boli dobré hry, čo sa týka hier, akože e, iné veci ma odradili od dlhšieho streamovania včera, to nebudem na YouTube rozberať. Každopádne e, Ujo Vincent a chaladiska cez CSN. Ujo a mi to poslal, s Vincentom. Ja mám taký pocit, že naposledy sme mali Vincenta tiež ne s nejakým dobrým výsledkom, pokiaľ sa nemýlim, že bol taký akože fajne chrumkavý. Ten posledný Vincent. Uh, tento nejaký podľa tej tabulky eh, dopadne uh, podobne. Mne sa nejak celkom, celkom halustý vole, že niekedy uh, mi pošal tie replay z lodov, kde ja o tej lodi mám takú predstavu, že mi asi úplne nesadla na prvú. A vy mi s tým ukážete, že pozri sa, ale ja s tým zahrať viem, alebo ja vždy potom po ako sa to snažím komentovať, tak zistím, že teda... Či ja to hrám zle, tú konkrétnu danú lodičku, že keď ja s tým neviem akože spraviť pravidelne nadpriemer, pretože to, že si človek dá priemernú hru, to... To není úplne um, akože znak toho, že tá, tá loď mi sadla, pretože priemer si fakt dokážete akože v, v skľudným hraním nastrľať asi so všetkým, keď viete aspoň obstojnejšie hrať, takže tam nie je problém len ja sa vždy snažím o dobré výsledky ale bol ma to fakt bavilo, nielen priemer, tak, tak, tak vždy, vždy tak akože pozerám, že akým spôsobom sa čo v tej hre dialo. No a musím povedať, že zrovna pred včerom, to bol tuším, mám taký dojem, že polnoc večer, tak to bola čistá katastrofa, kto bol na Twitchi, vie o čom hovorím, to bolo niečo neskutočné akože pravidelne všetky šoty na stred lode a citadelov nechytili ani križníky z bitevky na 10 km, koľko z overpenny samé no tak to už ja neviem, kam, ešte mám strelať a čo mám strelať, ja hovorím, tu som asi... Proste to bol deň, kedy sa ti tá hra povedala, že... Kámo, dnes ne, nezabudni. O, oh, ty vole, tak toto fúha. Tak toto je iný štart. Je ako hneď z úvodu dve mŕtve dedečka v týme noham No, No, toto to bola podobná vec. Tu by som, tu by som čakal tými apečkami aspoň jednu citku. Že aspoň niečo. Ne, že by to bol slabý hit, ale Conqueror je proste meká loď. Conqueror není ten, ten typ bitevky, ktorá má proste ten bočný pancer na také úrovni, aby proste dokázala podržať všetko na svete a toto bolo podľa mňa aj z dobrého uhlu. Poslednú dobu sa mi fakt stáva, že tieto výstely sú také strašne divné. No, Hechanda silné, samozrejme, z britskej bitevky tam. s tými hečkami dobro dokáže narobiť paseku táto lodička. to sme si aj v tom poslednom replay od Vincenta proste ukázali. Že to, to má, to má, akože títo Briti majú tie hečanda na úplne inej úrovni, no. Je to proste, je to pravda. A zase na druhej strane, o, popri tom, jak, akým spôsobom tá Apečka lietajú, jak funguje celé to, o, ja neviem, ja neviem, či to mám nazvať RNG, alebo servermi v tejto hre to, čo sa tu proste deje, tak ako zase, pokiaľ máš na výber loď, kde kde ťa podržia aspoň tie hečka, tak ako prečo ich zase nepoužiť. A fakt po dobu som taký hodne skeptický z tých výsledkov v tej hre, že to je A Ať deláš, co deláš? Proste stále deláš, nie to spadne. Hm. Tu, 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 tu by som ako celkom asi rád vedel, prečo to bolo 6 priamých penov he, hečanami a len za 8 ko celkom by som niekedy, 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 akože ma celkom prekvapuje to, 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 skore, ktoré nabehne. Je, či to ako zase prerátalo z nejakých zastavovacích HP z nejakého modulu alebo si to robí srandu. Pretože fakt niekedy, niekedy proste trafíte plnú salvu do plnej lode a, a, dáte tam úplne že za málo. A potom keď je tá loď už rozbitá, hej, teraz 5, ale, ale, ten istý vyslož, A potom keď už je tá loď rozbitá, keď si poviete, že OK, už nemá HP v tých moduloch, tým pádom už sa nejaká pobraná časť, bla, tak ako funguje mechanika, a odrazu vám tam napíše proste úplne šialený damage, tak si poviete, že halo, ale tak už to nemalo dostať takú bombu, tak zase, ako, jak to rádáš. Neviem, či sa to zdále mne, fakt v poslednú dobu, že, že tá mechanika keby úplne išla do úzadia, že skôr, skôr, sa hrá na to, že uh, tá opička hodí proste kocečku a buď sa tomu prispôsobíš, alebo nie. a, a hotovo. Nie je to taká strašná divočina niekedy pre mňa. <kým> a, a, tým, jak v poslednú dobu tie, tie hry prebiehajú, že a doslova je buď prváha jedného alebo druhého tímu a že sa to skoro podobá už na a, a, bližšie, k tomu, bližšie k tomu vodku v podstate, aj keď to vodku ja som tak často nehral, tak pozeral som nejaké vodkarské streamy a že fakt tam boli takéto hry, že lode boli oproti tomu proste úžasné, no minimálne pred pár rokmi to lode boli proste fakt skvelé v tomto proste, pokiaľ si hrať vedel a vedel si, že v jednom tíme tie, tiež je niekto, že si už poznal, že je to dobrý hráč, tak si proste vedel, že fakt si zahráš, že v tej hre proste budeš mať dobrý pocit z tej hry, že aj keby si si to prehral, tak si povieš, že OK. Že nebolo to proste márne. Dnes, dnes, kokos už nemám asi taký pocit z toho úplne. Neviem, či som moc prehraný tých ľudí za poslednú dobu, ale mám skôr taký pocit, že dnes už to nie asi veľmi o tom, že človek dojde do tej hry a vo väčšine prípadov, čo či čítam od vás komentáre na, na streame, že už to nie asi taká zábavinda, ako to bývalo pred pár rokmi, že, že bývalo to proste hodne viac zábavnejšie ak kto ovládal mechaniku, tak fakt bol aj dobrý hráč. Dneska, dneska neviem, či to stále platí táto, táto veta, že učiť sa mechaniky proste je znak toho, že si dobre zahráš. Každopádne, budeme to zistiovať, ja som včera mal na programe pôvodne uh, zistovanie v podstate akože tej, tej, novej mety hry, aby som, aby som zistil teda, že čo robím špatne, to čo som celé roky robil dobre, takže čo robím teda odrazu zle že kde teda nastala chyba vo výpočte. A hovorím, hry dobre, ale iné, iné skutočnosti ma odradili od dlhšieho hrania včera. Nemalo to nič spoločné s hrou. A dneska nejako pokračujeme, bojujeme s tým, ale <hým> no uvidíme. Nejak to dopadne. Každopadne uh, kilečko doma za... Čo to je? 7 minút? To je fajn. APčka sa prepínajú, Moskva Broadside, to by mohlo byť akože na ranu, to by to malo ísť akože bez problémov. Moskva dáva trošku ho smerom von, takže mierne nadvihnutý výstrel. To by to, by to malo akože len tak blapnúť. Dotočila sa síce, no vidíš? Dotočila sa, ale Citadelu dostala. To je to, čo som povedal v prípade toho konkurora že ten nebol ani tak vyhľovaný veľmi a Citadela mu nepadla. P presne o tom hovorím. Toto Moskva mohol prepadnúť povedzme cez zadnú väžu, ale... Myslím, že Conqueror nedopadne rovnako, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Nie, hmm. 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 toto je haslo medzi tým. No, hovorím, nedopadne rovnak, pozri sa. Brut brutálne v podstate e, dobre vystreli. Z 9 granátov sme trafili 9. 5 z toho penetrovalo. 3 dali overpen a pritom si to dala žiadna. No, hovorím, toto je proste niekedy to je úplne šialené. Teraz ide Conqueror, ale normálne aj podľa minimapy skoro ukážkovo ako teraz to tam musí zapadnúť, tam musí proste dojsť tá černá stužka, aj keby čo bolo v tejto chvíli. Pozri ho, Ane. no. No, tak v tomto, v tomto momente, e, ako hovorím, ja som sa nechcel venovať veľmi týmto skutočnosťam, alebo to by fakt, akože budem nadávať jak na streame za chvíľu, ale, ale vidím, že vlastne ono to není len u mňa, že ono to je fakt realita v tých, týchto hrách. Pozri sa na to. Hm. To už mierne nadvihol ten výstrel, aby to nebolo priamo na, na čieru ponoru. Dobre, u, a odrazu citadela. Mm. A to bol na nadstavby. Mm. tak. E, asi tak, no. Asi, asi sme posunuli citadeli smerom vyššie. OK, OK. Budeme skúšať na streame, či, či, to tak platí. Že čiara ponoru akože platí len keď sa tomu zachce, inak akože platí vyšší výstrel. Pol metra nad hladinou. No tá hra vyzerá úplne štandardne, že celý tým zoradený na jednej strane v podstate je si na opačnej. Že nikde nikde rozmiestnený mám taký pod... Neviem teda, čo robila druhá strana, Všimal som si minimapu, ako to fungovalo, ale... To máme Mecklenburga, my máme ešte aj HP, takže máme čím aj dohyľovať a všetko. Takže zatiaľ sme na tom úplne super. Neviem, či sa dostaneme nejak nejakému torpedu, to si už úplne nepamätám, či sme ešte stíli aj to torpedo poslať. Predsa len tieto loďky majú tú výhodu, že si torpedo je možno jedno, ale akože je fakt silné. Dobre, Mecklen 2 ohňa a vyradený torpedomet. to, že bude hasiť, to bolo úplne evidentné. Dva ohne si nenechá žiadna loď, takže to, je, to, to nám hrá doslova, že do táto situácia. To znamená, že teraz mu tam treba fakt dať zápal flooding, čo kolega, má to na permu. Všetkými troma, výborne. Pozeráme, kde je dedlo. Vynikajúco, perfektne. Dva ohne šupnuté, veľká ráže doma, takže... Tu není vo čem, McClend teraz bude mať hodne teplúčko na palube a hodne dlho. Takže výborné. No. Utopené granáty do nás. Na Mecklenburga už len jedna z povinností predpokladám. Že toto už pri tých ohňoch, ktoré má a čo na neho lieta, tak toto bude len tak akože doklepávačka. Presne. Takže. Job done a ideme ďalej. Tretí kill 219, Mecklenburg s tými torpedami. Druhý torpedom mal na tej druhej strane... Uuu, vy... tak to nebude Mecklenburg. Pozor, 5 a 5 to bude Šima. Shima je pred nami a je tu. Dobre. No. Dve bomby vyradenie. Ide pod nej ponorka aj naše dedlo. Druhá šima, 6HP a smoku. No čo sekundárka urobí blab. Tá jedna tam letela pekne. Dobre. Parťák to zabil. Super. Šima ďalšia torpeda. Mm. Toto už mi hodne pripomína moje hry. <laughs> Torpedo zľava, sprava z vrchu, zospodu. Toto už začína byť akože celkom príjemné. No, Šima nám niekam utiekla, my tu máme boost. Ešte nám ostáva... Na druhej strane úplne niekde mi, mimo dohľady Minotaur, Yoshino a Meklomrug ďalší. Ale nám ide teraz o to Šimu. A my stále nesvietime. takže ma musela ísť za smokom a preč. Pokiaľ nesvietime a ne, to znamená nevyšla von za smoku týmto smerom. No. Tak kde bude šimička? Ale pozri, on tu vie. Vyradený motor, už po oprave, ten sa len tak ľahko neopraví teraz. Výborne. Dostava od klebra, dobre čočky. A, torpedka, číslo 2, výborné. Kleber úplne perfektne. Dve torpida, ale my máme opravy, takže tu sme safe. Jošeno nám pôjde broadside, vyradiť mu torpedomet nám, keď je to nabité a apečka, úplne perfekt. Torpedomet síce nevyradený, torpeda tam idú, Jošeno sa hralo, že popúšťa torpeda. Z každej strany, hmm. Milý, ne? <coughs> Čo ti poviem, kvôli torpedám, a, a ako si nechať narva teraz do hmm? A mi radšej Minotaura? Ó, dobre, dobré, dobre, dobré. tak toto to je iný výber. Je ako to, to sú Vianoce, že keď nevieš, či ideš na alebo na pravo. No, neviem, či Minionka nám do tohto vojde. Vojde? Nevojde, hm? Minionka spomalovala. Jošino sa tvári, že chce ísť do torped. Minionka alebo plavavá ostrov, OK. No minionku asi už neprehodíme. Tá zájde. Yoshino nám uteká. čapne to torpedo alebo čapne skôr výstrov? Torpedo už nečapne, už je ďaleko. Tak toto sme si najvyššie nemohli urobiť 30 navyše, tak sme sa ulakomeli na Minotaura, ale Yoshino sme si teda doklepli, OK. OK. Ja, ja, osobne by som asi volil prvé, prvý výstav na tej Ošina, keď bol Brocade až minotáro by som asi riešil až potom. Lebo ak ja, to vidíte, vyčeši po sléze. Jako? Najprv, najprv tú istotu predo mnou, nech mi nerobí bordel hentena. Potom toho, čo je zaskalo až, až pak. Ale minionka mňon, akože si ide preto sama normálne, pozri sa. Minionka vs Kleber, áno. No, A to ešte asi minionka zabudla, že Kleber to má kamoša. Tak pozri ho. No a teraz minionka mierne brocať. Mm, no to už ani není mierne, to už je akože... Tu, tu, tu mi to daj. Tu ma to boli. <túrť> tak už ho to neboli, dobre. No ty vole. Tak to by bol kraken. A ďalších 75 medailí, výborne. No a ostáva nám posledné GKčko, a Mekle, pardon, GKčko, Meklenburg. Ja to tam vidím, že to je furt nejaká nemecká lota, ma furt napadne to GKčko ako prvé, neviem prečo. No a Meklen, Smerom navrh, no. Má osmičku, ak to preletí tú skalu, tak Mecklenburg je náš. Preletelo tú skalu, preletelo a Meklen, no. Je tam. Mhm. vybavené. Vybavené, pošefované. Není o čom. E, není o čem. Takže... Do výťaznej formy sme to dostali nakoniec. 6 kg krásnych. A... Kleber mal tuším 2 no, za tie dedečka, takže super spolupráca v divízna. Pekne poťahaná hra, akože môže byť. A asi by som k tomu nemal čo iné povedať. Zarobené, máme tu aj všetky moduly kompletne, vlajky použité, dokonca je tu aj kapitán. To je ten build na prežitie, tam chyba už on ten Adrenalin Rush za ďalšie 3 body, keď bude mať 21. Je tam Jack Dunkirk, takže máte tu aj kapitána, aj moduly poriešené. zárobky, damage, výsledková a tabulka a, a skore, takže absolútne super. Ujo Achelos, ďakujem strašne krásne za ďalšie replay od teba, ako vždy kvalitka, veľmi sa teším, keď niečo od teba dojde, ďakujem veľmi pekne, myslím, že ľudia sa museli potešiť, fakt, pekne zahrané, pekne zahrané, ne, že by iné nepomohli, ale tak vieš ako, je to super, keď je dobrý výsledok, tak myslím, že je aj dobrý pocit z toho zahrania, takže, díky moc za posledne, vám ďakujem za pozeranie a my sa vidíme a počujeme podľa situácie, ktorú budem mať doma, takže to uvidíme. Každopádne e, díky moc a zatiaľ papiky.